Ľudia, takže nachádzam sa v nejakom random lese, vôbec neviem, kde som. Sú to cyklistické dni, dnešný mi autobus, tak mi dneska povedal, že mám ísť pešo, takže som v nejakom random lese. Možno natáčať celé, mám to nenapadlo, až teraz mi to napadlo. Hej, bude to crazy. OK. Prechádzam sa proste v nejakom random lese. Je to celkom cool, to je cestička. Neviem, to ide do mesta, alebo kde. Snáď to ide do mesta, lebo úplne som dostračený. A budem volať, že čaute Sonitka, no hej, kamo. Tak som išiel pešo z Furče a oni taký, že pešo z Furče, kamo, tak ty si debil. Takže no, hej, ale tá, vládnem to, pozrite, to je nejaká civilizácia. A idem to dobrým smerom, si. No, že to bude celá cestička, keď tam bude nejaký dead end, tak budem smutný. Ja tam urobím cestičku. Budem prvý, ktorý pôjde z Furče do mesta. Asi nie prvý, ale jeden z prvých. Nie. Dobre, som sa povedal, že do keľu, to je do druhej strany. A nie, to sa nájde nejak. Napíšte do komentárov, ako sa vám páčilo minulé video. Nepíšte to pod tamto video, píšte to pod toto video. A nepíšte pod toto video, ako sa vám páčilo toto video. Ale až na ďalšom videu budete proste späť. O, to je nejaký dark, toto. No, crazy. Ja sa bojím, že na niekoho stretnem. Chápeš? Mám padne, mám taký, že ja mám nožíka, že GG, táto som dead. A bol ma tu 100 pumpne. Ale aspoň mám dôkaz. Viete. Kámo, tak toto je dosť sketchy. Aký ste mali deň? Mám niekomu zavolať. Do rítine. Ok, kámo, zvládnem. Sometime forever. Kámo, to je nejaká normálna cesta. Si. Dobre. Odsom sa vám ďalej. Už som našli nejakú civilizáciu. A sú tu aj domy, neviem všetko. 6-7, no nie, ktoré. Čo keď budete nahnevaní, že sa povedať 6-7? Nie, nebudete, vy ste moji fanúšici. Moji fanúšici milujú 6-7. Napíšte do komentárov 6-7, keď milujete 6-7. A píšte 7-6, keď nenavidíte 6-7. Uvidíme, kto vyhrá. A možno robím kartu teraz. A možno nie, lebo sa mi nebude chcieť. Kámo, nejaké auta, panečky. Tak, tu som už blízko. No. Milan Lukačko. Sa veľa môžeš ma neodveziť domov. Nie. No počkaj, zistíme. Rostislavová. Auto now service Jovi. Not sponsored. A môžete tam ísť, keď budete potrebovať auto service Bon Jovi. No to nie je nejaký Bon Jovi. Má chápať Jovi ako Bon Jovi. Keď to je nejaká zastávka, nevidíte, že kde som. Kámo, to ja som pod Furčou. Však toto je zastávka pod Furčou. A to už viem, kde som. A to som v Ríši. To neviem, ak sa stanem domov. A neviem. A budem dosť takou debilnou cestou. Oh no, in the sun. I'll be fine. Viete, zapchy všetko, úplne crazy. Dobre, odem sa vyspať. Idem úplne nejakou sketchy cestou, kamo fúkam je to tak, že to nie je počuť na videu. Idem nejakou sketchy cestou a našli som nás a som nič neobedoval. Teraz si idem kúpiť nejaký hotdog a robím review hotdoga zo Slovnavky. Chápete, toto skúšite, kamo, kde som reálne, normálne na najviac ránom mieste. Kámo, ale keď budem tam, tak som v meste. A keď budem tam mať, tak budem tam aj auta mať. Takže povedzte, dajte jednotky do chatu, keď tam mať, dvojky keď tam mať. Tam som nikdy nebol, tam je primitivná cesta. Dvojky, OK, keď chcete ísť dvojkami, tak ideme dvojkou, len si budeme kúpiť hotdog. Do keľu zase na výšku natáčam. No nevadí. Možno nebudeme mať prostred videa. OK. If we wake up and you wanna
A dúfam, že mám peniaze. Mal by som mať. Dal som do obed, mi nic to neukradol. Čo je? Počkaj, to urobím takto. Také to, že môžem vymyslieť. Tak to urobím. Ja? To čo je? Že si to domov. Byla jednotky do četu, keď musíte zobrať domov, dvojky, keď nie. Alebo si počuť. Sladký. Ja som na vyradenie. Kúpil som si Cornetto, Banger, najlepšie na Nuk. A toto. Nemali hotdog, ako som chcel. Takže som smutný. Áno, to bude dobré. No, vyzerám, debil. Nevadí. To vyzerám. To je jedno. No, som špiavý. Som niekde. Nešiel som tamtým cestou. Som chcel ísť, ale neviem ani akože pohľadné a tak. Padavka. A som naozaj cool, tak aby mi bolo vidno. Takže, hej. Bol som v tom obchode, v tej toto. A také predražené, kamo, že ľadovičaj som si bol už kúpiť, ne? 3,29 koľko. Strašne veľa. A ešte, že aj obľúbená časť Cornetta. Buď táto hore, táto biela časť, mám ten Cornetto samotný, alebo tá najlepšia čokoláda nakoniec. Na to je čokoláda, potom ten Cornetto a potom ten vrch. Na ten vrch tam sú oriešky. Akože mi chutia oriešky, ale neviem. Takže hej. Ideme si ďalej. 2 updaty. Jeden. Dal som si Cornetto. A tá najlepšia časť čokoládová, tak nebola. Akože ona bola, ale taká strašne slabúča. A druhý, pustím mám kameru. Som pri Hornáde a mám dom veľa Hornáda, že moja teória je, že poviem po Hornáde a snad sa dostanem domov. Môže ísť na správnu cestu. Smer. Nechci to vypočítať. Nie, asi nie. Nie, možno, hej. Nejde na správnu cestu. Po nejakom cyklistickom tomto. Cyklistickej trase idem. Akorát ma dosť sklamalo. Ale fajne bolo. Ale to môže byť lepšie. Má sa v čom zlepšovať. Shoutout Tobiaš Treba. Jemu nechutí normálna zmrzka, ale Cornetto mu chutí. Ďalšia vec. Ja si nekúšam do zmrzky, ale do Cornetta kúšam. Lebo... Hej. Ja som sa najprv bal, ale teraz posledné leto, tak normálne len kúšam do toho. A normálne to už ani neviem, nekúsať. Cyklista. Vidíte? On išiel cyklistické dni určite. Kvôli nim musím ísť pešo. Ale ja som tady dobrý vlog. Hej. Ďalší cyklista. Prvý sa osmieval. Odsus. Kámo, nemáš špinavé ruky. Do toho. Zautočilo Cornetto. Nie, Cornetto bol super si. Využijem to teraz. Dosť nezaujímavá časť. Je možné. Ja som išiel do druhej strany. Ale uvedomil som si to ešte predtým, že som niekde sa úplne stratil. A zároveň mi to nevychádza celkom. Hej. Tam je Aupark, počkaj, ja vám to ukážem. Prejdem trošku, sekundičku. Tam je Aupark. A to nevidíme. Tam je Aupark, to je jedno. Jo. A tam aj potrebujem ísť. Potrebujem ísť. Kámo, ja sa nechcem prečítať zase.
Ja a strašenie, to sú dve odlišné veci. Ale strašenie je moje druhé meno. Nie, nájdenie sa je moje druhé meno. Hej, to by ste mohli dať do nejakého citátu. Dajte to do Biblie, že proste taký sneaky peek. Proste trošku zmeníte Bibliu. A tam pridáte jeden verš a to bude, že ja. A že to bude vo Filipanom. Viete, akože oblasne Filip. A tam bude úplne random, že moje druhé meno je nájdenie sa. A to povie akože Ježiš. Chápete? A keď to nebude v Biblii, tak to pridajte do Koránu. OK? Všetci moje moslimskí toty, sledovateľia, pridajte do Koránu, OK? Sí. A jak má korneto? Holy moly, guacamole. Kávu vôbec neviem, som. Včera mám plus minus. A fakt neviem. Kámo, kaj som išiel. Sú tam úplne 200 čas. Nevadí. Odem sa vám neskôr. Tam som ešte bol reálne, že počkajte. Že pred hodinou tam čakal na bus. 40 minút som čakal. Mal som 45 minútovú hodinu klavíra. 40 minút čakal som na bus. Potom som sa rozhodol, že pôjdem. A no, tak to vyzerá. Ja som robil kolečko reálne. Nevadí. Tak povedal Ješko Ferko. Chill. Ale celkom som hladný. Sa tiež mi prídem domov. On žiadne jedlo nebude, ale ja si ho musím urobiť sám. Let's go! Kámo, nechám čo pre nemohol prísť ocko. Nevadí, banger video aspoň. Kámo, prešiel som. Ja som išiel na druhú stranu. A potom som sa išiel na druhú stranu, ako keby hornádu. Tak som išiel. Tak som na týko pozrel. Potom som išiel. To som úplne všetko zle. A teraz úplne random odbočka bola od hornádu. Ja som tak, že pôjdem tam. A potom si tak povedal, že lahôdky. Si predstav, že to boli tie lahôdky vedľa môjho domu. A neuvidíte, kde som. Som na svojej ulici, kámo. Som tu na... That's crazy. Fakt nechápem, ako som to dostal. No ale aspoň na buse viem, že ako sa to dostať. Hej. Toto bude asi všetko pre moje video. Život bude každý video. No toto bude všetko pre moje video. Kámo, je kusať to nejaké vrtky. Čaute. Ďakujem za pozranie videa. Pekný výšok dňa. Ale je crazy. No ja vám asi možno aj ukážem toto video. Sa poslal Šimonovi. Akože zvukujeme debilné, pretože som mu kričal na Šimona, keď som z nich bolo, že čak, poď ticho. A také. A no proste, ja som myslel, že som našiel skratku. A tam bola taká len džura. Džura a však konare a všetko proste úplne otrasné. No a potom som myslel, že to je debilné. Takže som to prešiel proste. Všetko úplne som skoro spadol. Som musel hľadať ťažku svoju. A potom som to preuliezol na jedno debilné dvere. A tie dvere sú zamknuté. No, nevadí. Pomiem naspäť. A tam vidia typkek. A oni sú takí, že sa stratil a že nie, som na prechádzku len. Chápeš, čo vám povedať, ale. No hej, idem z Furče. Nech sa z Furče tu akože autobusom. Nie, pešo. Dobre, ja kámo to boli. Si oddychnem tak doma, že to je. Dovidenia, čaute.